doteraz ešte neprehrali, ale zároveň takej náročnej skúške dodnes ešte nečelili. Začína sa stretnutie medzi Švajčiarskom a Českom. Od mikrofónov vás pozdravujú Michal Maťašovský a Jiří Tlustý a poďme si spoločne tento zápas užiť. České majstrovstvá sveta sú pravidelne tými najnavštevovanejšími a majú skvelú atmosféru. Teraz ju ale môže zmraziť švajčiarsky tým, ktorý je v nebezpečnej pozícii pred rankovom priestore. Vyššie sa z bezprostrednej blízkosti pod tečí nepresadil. Prosím, nádzuje na bránu, Vyššie pukne tečoval. Možno lepšie povedané zblokoval pred brankovom priestore a tak pomohol brankárovi Dostálovi. Fiala, Niederreiter si tvorí priestor. Fiala, prvý gól švajčiarskeho tímu. Tak som to lehce zakřikl s tým růstem čísel. Švýcary sa dostávajú. Tohleto si musí dát pozor, tady Niko Hischer zůstal vzadu. Ale tady podívejte se, Radko Guras nahoru. A dáme Kuba Flek, který dojížděl, ale Radko Gura se úplně otevřel a tady nechali Kevina Fialu hrozně volného a ten, podívejte se, kolik tam je místa a jakým způsobem Kevin Fiala po... A to už Kevin Fiala rozkytával svoje nohy, naberal rýchlosť, obetavu som mu pod nohy vrhol Špaček, ale Fiala je opäť pred bránou v akcii 2 proti 1. Fiala síce už nemal rýchlosť, ale pokryl si telom napadajúceho Špačka a zakončil. Pokračuje 4 minúty pred koncom druhej tretiny. Okamžite sa strieľa od modrej. Postaral sa o to Špaček. Pred brankovom priestore sa nepresadil Kaše. Špaček. Ešte jedna rana. Gól! Vyrovnáva Matej Stránsky. Nádherne sa hraná. Už tá první česovka na mladého Špačka. Ten na nic nečeká, posílá to na Matěje Stránského, který to zvoleje, napálí a prostě... Nastává další a postupná výmena, narad přichází druhá útočná formácia Kuba Likvalada Tomášek. Ta opět prepadla na obrané modré, nebezpečné zakončení, Hischiera pokryl, dostal svojou vyrážačkou. Samozřejmě nezabudeme, že český tým hrá v oslabení na začátku třetí tretiny. Niederreiter páli na bránu, výborný zákrok, ravým betónom predviedol, dostal. Švajčiari síce získali puk, ale vyslali do protiútoku len Beránka. Zenon je ďaleko od brány a to mohla byť osudová chyba. Fantastickou rýbičkou teraz vychytal zakončenie Jakuba Fleka. Tady sa znova díváme na to chybné rozehrání. Ale zůstal s tým kotoučem, otočil sa. Věděl, že udělal chybu a okamžitě na to zareagoval, tady se na to podívejte a okamžitě skáče. Ono to vypadá. Ještě možno poslední ofenzivní výpad, z kterého už ale neuvidíme ani gól, ani strelu. Je tu konec riadnej hracej doby zápasu mezi Švajčiarskom a Českom. Palat. Proti ním stojí Andri Geto společně s Turkou Fom. Isaacem Talerom. Palat ich všetkých obchádza a páli do Genonyho vyrážačky. Loplový puk uniká, Švajčiari sú v strednom pásme a končí sa predĺženie tohto stretnutia. Budeme svedkami samostatných nájazdov. Andrike to nedal. A parádne si navázal tú rýchlosť, ten smer pohybu. A podívejte sa, on nemá kudy tú rýchlosť tým hráčem. A tady uvidíme Kevina Fialu. A Fiala si s preradom, krásnym spomalením. V pohode sa presadil. Opravdu skúšený blafák, tak podívejte sa, jak si počkal, naznačil to, že bude do pory. Betón, branká sa dostala. Za český tým je na ľade Matej Stránsky. A dáva gól, vyrovnané, 1-1. Vyřešil, jak nejlépe mohol. Kurašev je ďalší výborný technik a premieňa svoj talent a skvelé. Taky si zmienil trošku úhel z celý. Ten kotov došel. Jakub Flek môže Česku udržať ešte v hre o bod. To sa mu nedarí. Švajčiari v tomto stretnutí získajú jeden navyše. Budú iba na konte dva. Česku ostáva len ten